Ahoj, ja som analytik spoločnosti Investing Fox, David Matulaj, a dnes mám tu pre vás pár zaujímavostí o investíciách v Kanade. Kanada to nie je iba hokej, ale je stabilné a prívetivé prostredie pre investorov. Napríklad za posledných 5 rokov boli jednoznačne najvýkonnejšie technologické spoločnosti, ktoré získali viac ako 98%, pričom napríklad taká spoločnosť Shopify, ktorá je z pohľadu trhovej kapitalizácie na kanadskej burze treťou najväčšou spoločnosťou, získala za rovnaké obdobie 217%. Pokiaľ uvažujete o investovaní do kanadských aktív, tak najjednoduchšou alternatívou sa javí investícia prostredníctvom niektorých z ETF fondov, ktoré ponúkajú zaujímavé výnosy za priateľné riziko. Ak sa chcete dozvedieť viac o investovaní v Kanade, nielen o príležitostiach, ale aj o rizikách, sledujte našu webovú stránku, kde nájdete aj mnoho ďalších analýz. Teším sa na skoré stretnutie s vami.